Čo ti kokoti robia? Pažravec. To je pre nich. Keď ja pijem, aby som nežral. Oni žerú, 3 ladničky dožerú. A keď si kupujú, a ja neviem vôbec, čo žerú oni. Šarinovci jebu mravce doma. Nepoznám ich. Boha, byte není cibula. Bol prázdny, keď sme prišli. Nerob to. Uvidia svetlo. Je ich tam viac ako obvykle. Nemal som dnes vôbec strieľať. Zvuk ich priťahuje, takže sú všade naokolo. Som hlúpy, že som použil zbraň. Ale udialo sa to rýchlo. Takže som nemyslel. Do mňa si robíš piču? Áno. A toto budú robiť furt. Kamar, potrebuješ okuliare. Prosím ťa. Sadni si predtým, než spadneš. Tu máš. Vieš ty vôbec, čo sa tu deje? Máme syna, olásky od cigáňa. To cigáň má hrať tenis. Ja na nich nadáva, on hrať tenis. No teda, ty si riadny kokot. Ale vieš o tých mŕtvych ľuďoch. A to je cigáň, to cigáň má tenis hrať, to je cigáň. Tak jeho mater. Nie tých, čo zabili. Mám na mysli chodcov. Takého som dnes zastrelil. Chcel ťa uhryznúť. Zjesť ťa, vziať ti tvoje mäso. Zdá sa, že to počuješ prvýkrát. Viem, ako čudne to znie. Čo ich jebe? Niekedy sú aktívnejší skôr po zotmení. Možno je to chladnejším vzduchom a aj tým, že som dnes strieľal. Ale budeme v poriadku, ak ostaneme ticho. Možno sa ráno vytratíme. No dobre. Ale počúvaj. A zapamätaj si to. Nesmú ťa pohrísť. Videl som tvoj obväz a toho sme sa báli. Uhryznutie ťa zabije. Z horúčky zhoríš, ale potom sa vráti späť. Videl som to.